Ahojte, dobré ráno, príroda ešte spí, obyvateľstvo tiež, cesty sú prázdne a ja som sa rozhodol navštíviť jedno miesto, na ktorom zastal čas a to miesto už stratilo svoj účel. Nachádza sa tam tým smerom, hlboko, niekde v skalách. Nie je ani na mape vyznačené. Som zvedavý, čo ma bude čakať, tak poďme na to, pridajte sa. Skorá ranná príroda na Malte je úžasná. Stretol som len nejakých 2 ľudí, ktorí mali autičko na diaľkové ovládanie a hrajkali sa. Bol to teréňák Toyota a chodili cez skaly. Boli to dospelí ľudia. Každý sa hrá. Ani nohy. Ale slnko už pečie. Február, pekných 14 stupňov. Mám pocit, že som sa dostal niekomu na súkromný pozemok, ktorý by som chcel čo najrýchlejšie opustiť. Bodliaky. Aj. No nevadí, pokračujeme ďalej. Zrejme som prešiel cez nejaký súkromný pozemok. Dúfam, že ma nikto nezastrelí. Prvá vec, ktorú mám po ceste, je takáto budova. Zrejme sa jedná o nejakú defenzívnu väžu, obrannú. A uvidíme, či je niekto doma. To som ja. Tak nič, takže takáto väža, o ktorej momentálne nemám veľa informácií, ale ja si to ešte zistím a nejaké základné informácie dám do popisu tohto videa. Pokračujeme ďalej. Viem smer, ale nevidím vychodenú cestu. To je zlé, no. Pravdepodobne by som sa mal dostať niekde tu hore. Ja som si istý. Prvá vec, respektíve prvé miesto, kde sa musím dostať, je tam tá pláž dole. To je východiskové miesto. Celkom šmiklavé skaly s bahnom. No jasne. Treba pozerať na každý krok. Je to tu zradné po včerajšej búrke. Respektíve ani nie búrke, ale celkom pršalo do neskorej noci. Aspoň pri mojom hoteli. Prvotných 5 km zatiaľ hodnotím ako takú nenáročnú turistiku. Aj keď miestami je to také mierne vyexponované. Ale to len kvôli tomu, že je tam buď bahno, ktoré treba obchádzať, alebo keď nie je cesty, tak aj cez bahno. A tu už sú takéto schodíky, ktoré vyzerajú byť ako na Slavín pomaly. Odtiaľ idem a ešte predtým bola cesta celkom hornatá, ktorá trvala aspoň tak hodinku z prístavu. No a tu sú schody. A inak sorry za ten hlas, ktorý momentálne mám, ale ja som prechladnutý, respektíve bol som prechladnutý a to je následok. Občerstvenie v tomto období sa zrejme nekoná a nie je možné tu zakúpiť absolútne nič. Ani nápoje, ani jedlo. Ale veľmi pekné miesto, určite to funguje vo väčšom a vo lete. Po pravej strane vidím nejakú možnosť prejsť to. Zatiaľ sa mi to darí. Mierim do miernej divočiny, ktorá vyzerá asi takto. Zatiaľ je to úplne obstojné. Určite ideálnejšie by bolo, ak by včera večer nepršalo. Bolo by to asi suchšie. Ale nič nie je ideálne. Cesta je stále prechodná. Nazval by som to takou prechádzkou. Tieto brala tu hore sú famózne. Trne, ty kokos. Tu tie porasty ma už trošku spomalujú. Rôzne trne, ktorým sa musím vyhýbať, ale nedá sa vyhnúť všetkým. OK. A čo teraz? Stále je tu vyšlapaná cesta,
ktorej sa teoreticky budem držať a nemá mi byť problém. OK, tak toto je už trošku zaujímavejšie a náročnejšie. Je to tu dobrá huština, no. Menší problém je to, že ja som vysoký nejakých 198 cm a tým pádom sa musím viac zohybať. Musím si dať prestávku, no. Stále sa musím viac a viac zohybať. A s vlakom už to robí trochu problém. Naberám aj vetvy. Berem ich so sebou. Ja len pevne verím, že som si vybral správnu cestu. Konečne, že by svetlo na konci tunela. No, uvidíme. Nejaká sranda mi vbehla do oka. Alebo vletela. Tu sú nejaké osne, ktoré by som nerad dostal na nejaké nesprávne miesto. Wow, ale už to vidím. Už to vidíme, je to naozaj kúsok. Dokonca to vyzerá, že niekto tu bol začerstvať dnes. Nevidím na dno. Opäť nejaké bodliaky. Je to tu momentálne opäť zarastené. Znova ma čaká brodenie cez kríky. Ajajaj. Skončí jedna húština a je tu ďalšia. Ale nič ma nezastaví, lebo cieľ je na dohľad. Vyzeralo to jednoducho, ale nie je to až také jednoduché. Zrejme som prehľadol niečo, čo som nemal, nejakú odbočku. Alebo tam cesta naozaj vedie cez takýto prales, čo sa mi nechce veriť. Späť do kopca. Možno trochu lezenia po tejto skale. Možno som našiel to správne miesto, kadiaľ sa musím prebrodiť. Je to ono, našiel som tú správnu cestu, ale stále sú tu pikliače, bodliače. Dostal som sa na miesto a vyzerá to takto. Takúto stavbu som ešte nevidel. Wow. Uvidíme, ako ďaleko sa tam viem dostať. Vidím, že otvor je pripravený. A takisto neviem, čo ma presne čaká vnútri. Mám nejaké informácie, ale nie je úplne presné, tak ideme to mrknúť. V tichej zátoke na ostrove Gozo sa koncom 19. storočia rozbehol mechanizmus, ktorý zmenil život miestnych obyvateľov. Vodná čerpacia stanica bola súčasťou britského vodárenského systému na území Malty. Fungovala na princípe hlbinného čerpania podzemnej vody z vápencového podložia. Pod budovou sa nachádzala šachta napojená na prirodzené vodonosné vrstvy. Voda sa zhromažďovala v podzemnej komore a odtiaľu mechanické čerpadlá, pôvodne poháňané párnym, ale neskôr dieselovým motorom vytláčali nahor do potrubného systému. Tlak vytvorený čerpadlom posúval vodu do zásobníkov umiestnených vo vyššej nadmorskej výške. Odtiaľ už prúdila gravitáciou do okolitých obcí. Proces bol jednoduchý, ale revolučný. Dnes tu už žiadne stroje nepracujú. Zostali len vápencové múry, šum mora a ticho, ktoré rozpráva príbeh o čase, keď každá kvapka vody rozhodovala o živote ostrova. Celkom sa to šmíka. Ide odtiaľ ticho. A taká zatuchlina. Tak toto je mega. Nič takéto som ešte nevidel. Toto skúšať nebudem. Idem pozrieť, aké to je hlboké. Zatiaľ nevidím dno. A už vidím. Tak to je celkom hlboké. A myslím si, že to slúžilo na zhromažďovanie vody. Je tu mnoho šách, do ktorých by som naozaj nechcel spadnúť. Pôvodný prístup tejto čerpacej stanici bol zhora. Tam sú schody, ale bohužiaľ sú v
takom stave, že sa cez ne nedá dostať. Tak preto je potrebné použiť takú húštinu, ktorú som absolvoval. Schody ešte vedú hore, tak som zvedavý, do akej úrovne sa dostanem. Schody vedú hore, ale tá stabilita schodov sa mi veľmi nepáči, takže hore už nebudem asi pokračovať. A je to tam zaterasené, respektíve zničené hore, takže došiel by som asi maximálne ešte 1 meter hore a musel by som sa vrátiť. Je to famózna stavba. Po prvej opustenej budove, ktorá bola prečerpávacia stanica a vodná, som sa premiestnil na ďalšie a dosť zaujímavé miesto. A tým je tento hotel. Jedná sa o hotel Festival, ktorý je dlhodobo zavretý. A záhada je to, že dlhodobo nikdy nefungoval. Mali tu problémy so základmi, respektíve a celkovo tá budova bola nejaká nestabilná. Takže nikdy nebola dlhodobo obývaná. Taktiež boli pokusy o obnovu, renováciu, ale vzhľadom k tomu, že tento hotel sa nachádza v Národnom parku, tak tá obnova bola zrejme nemožná. Kto vie? Všetko sa dá, keď niekto chce, ale tak zrejme nie všade. Ale určite tí, ktorí tu mali možnosť sa ubytovať, tak tu mali pekný výhľad na záliv. A celkovo tá architektúra je taká výnimočná. Kaskádový štýl. A ja mám každopádne povolenie lietať dronom na tomto mieste. Idem to využiť. No a keď som letel dronom, tak som tam videl aj bazén, pozostatky bazéna. Takže mohol to byť celkom slušný hotel. Škoda. Určite sa tam dá dostať. Nevidím to žiadny problém, ale nevidím v tom ani pointu. OK, vraciam sa, respektíve idem ešte dookola, pozrieť sa, či tam nájdem niečo zaujímavé. Tá prvá vec, vodná pumpa, ktorú sme navštívili, tu vôbec nenájdete na mape, na Google mapách, ale tu to nájdete. A čo som čítal, tak správny názov je Festival, ale ono je tam poznačené ako festival. Že je to nesprávne označené. Neviem, čo je na tom pravdy. Sú tu aj iné varovania typu, že táto budova je v nebezpečnom stave. Nechoďte dnu. A na Malte je naozaj veľa takýchto opustených budov, kde to nie je napísané. Ja si myslím, že by neklamali. Väčšinou tie budovy sú prístupné, ale toto bude zrejme naozaj nebezpečné, takže to nebudeme podceňovať. Pomaly, ale isto sa blížim k ďalšej opustenej budove, ktorá leží na samote a je opriahnutá rôznymi mysterióznymi príhodami. Nech sa páči. Diablov statok. Mimochodom, táto budova je poznačená aj na Google mapách, takže je to verejne dostupné. Ale či je bezpečné, to nevieme. Chcel som sa to dozvedieť, prečo sa táto budova volá Diablov statok. A dočítal som sa, že je to preto, lebo táto budova má 2 vežičky, v ktorých sú poschodia a nikam nevedú. A pripomína to diablové rohy. Na tomto mieste mám tiež povolené dronové zábery, ktoré môžem robiť medzi 3. a 4. a teraz je ten správny čas. A cesta tu pokračuje do ďalšej budovy. Pri vstupe ma tu privítal takýto mega kaktus. Dúfam, že na mňa nespadne. Tak toto je tiež zaujímavé.
A sú tu aj rôzne povery, pokiaľ sem prídete večer, takže vraj máte pocit, že vás tu niekto sleduje. A máte z toho potom aj nejaké psychické záležitosti. Ale ja som tu cez deň, takže mi také nič nehrozí. Našiel som schody. V akom stave? Obstojnom. Dostal som sa na strechu, ktorá je popúkaná. Neviem, či to je dobrý nápad, ale je to veľmi pekný výhľad. Je to naozaj na samote. Opustil som Diablov statok a smerujem k pobrežiu už asi také 3 kilometre. No a dostávam sa na miesto s takýmto výhľadom. Neviem, či to je až tak detálne vidieť. No a na tomto mieste chcem počkať na krásny, dúfam, že krásny západ slnka. A taktiež na tomto mieste by som ti chcel poďakovať za dopozeranie tohto videa. Ak sa ti video páčilo, daj mi like, poprípade zapni odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj. Toto naozaj nie je fér, to robím dronové zábery. A v tom momente vyjde slnko.